A, tu sú nejaké záhadné dvere. Myslíš, že za nimi niečo bude? Guten tak. Niečo tam počujem. To čo? Dobre, nepozeraj sa na ňu, nepozeraj sa na ňu. Ko do piče. Čau. Ticho, ticho. Hore. Ešte tam skrinka. No počkajte. Leža to. Počkaj, vyťahneme tú telku a dáme tam potom tú vázu, nie? No, Dobre, pusti položte, to. kľud. Pozor, ty si kokos, vyberte niečo, čo? Do piče, sorry. Uhni. Pozor, to už... Nie! Za tebou je nejaký duch? Max, za tebou je nejaký duch, ty kokot! Čo mám spraviť? Ty kokot! Ale sračky môžu ísť na vedu. Pozor! To natáča, že... Ej. Jaká paráda. Čo sa mi deje? Musíme prežiť, ale... Ty vyjebané stroje fašické svine. Však ja vás tu dojebem, kurva, vyjebem vám mozgy z vašej hlavy a nad radom, vy kokoti, vy kokoti. Bola tam jedna vec. Pomoc, je tu obko, chalani, zoberte parikoma, zoberte do... Kde si? Dobre, ešte. Nie, rýchlo, Daj kvečko. Vero, tu ho zober! Pusti ho! Čo mám zobrať? Nie! Daj kvečko, ty koko. Nie, teraz bere mňa. Kvečko, ja som piči! GG. Jeden. Nie, Peťo, nie! Vyser sa na to, čo krát. Dobre, čau, ideš do piče. Čo, Peťo? Čaute. Čo robí Valdo? Prečo má hlavu? Ja to čo robí? Veď zaujímavé. Nemaj zbraň. Nie, tu sa schováva kokot žltý, divaj. Ideš do piče. A ty čo sa smeješ, kokotko? Počkaj. Ale nie. Tu tam zavrel. Ja som ho chcel ťa vyslobodiť. Hej. Ja som ho chcel ťa... Čo ti to?